Ja som bol kedysi kúsač nechtov. Slay. Win for me. Ešte predtým, než som vedel, že som teplý, tak už všetci ostatní vedeli okolo mňa, že som akože teplý. Takže určite astrológia, konšpirácie. Čo za modné peklo? Ja som miloval Paul Frank značku, také tie opice, že najviac ma asi dokáže vytočiť ten názor, ktorý nebol vypýtaný. Zdravím, moje meno je Boris, aktuálne sa nachádzam v Refresheri a idem vám povedať niečo o svojom živote. Ďakujem krásne. Aktuálne používam na moju skincare rutínu produkty od Kiehl's, s ktorými mám dlhoročnú spoluprácu, takže to využívam pravidelne. Majú veľmi dobré čistiace masky, majú dobré krémiky. Ja ráno mám ešte aj také hacky, ktoré všetci poznáme guašu alebo nejaké tie rollery na tvár. Veľmi to využívam tiež, snažím sa, samozrejme nie každé ráno sa mi chce, že áno, ale pokiaľ na to mám dispozíciu, tak sa na to snažím tiež regulovať. A dnes ráno som skúšal jednu korejskú vychytávku, že si dáte gumičku okolo uší a vám to za 5 minút že vraj urobí menej puffy tvár. Tak to som neskúšal. Neviem, či vyzerám opuchnuto alebo nie, ale že vraj to má fungovať podľa internetu. Najlepší vintage úlovok, ja milujem sekáče, ja milujem aj vintage, takže ako keby polovica môjho šatníka je vintage. Povedal by som teraz tak, že asi táto bunda. Túto bundu som kúpil od jedného pána z Vintedu, ktorý ju vyhral v Marlboro súťaži 20 rokov dozadu. Boli že vraj 3 v Česku, toto je jedna z nich a tuším ju vyhral, keď nakúpujem 20 alebo 40 tých kartónov, krabičiek. Takže má to aj taký meaning. Má to aj príbeh, tak som pokecal s pánom, takže to bola taká príjemná spomienka. Najdrahší kúsok v mojom šatníku, ja rád investujem do kabeliek, takže ja mám rád ako keby rôzne značky kabeliek. Nakupujem vintage prevažne, lebo mám pocit, že to má niečo odžité, má to príbeh a nebude to mať každý. Takže keď mám povedať jednu špecifickú kabelku, tak by som povedal, že mám jednu Bauhaus Chanel vintage kabelku, ktorú mám akože fakt rád, to som si kúpil minulý rok ako darček od seba pre seba a to teraz tu mám vystavené, je to taká pýcha môjho šatníku. Fú, v korunách, počkaj, musím sa zamyslieť, lebo tie koruny a eura to je rozdielne, ale podľa mňa okolo, ja neviem, do 30. Ježiš, tieto nájomné otázky, to je hrozné, teraz sa to zvyšuje každým rokom. Vieš čo, bývam v 2KK, ja tiež sa ešte učím tieto vaše názvy bytov, lebo je to v podstate úplne metúce pre mňa, ale bývam teda sám, bývam tam 2 roky, bývam v Prahe a platí, ja neviem, je to okolo takých 25, takže nie je to, že ideálne, ale v podstate v mene podľa mňa je to veľmi náročné, pokiaľ nezdieľate bývanie. Vieš čo, ja milujem hnedú, čiernu, bielu a zelenú, takže to sú 4 farby, ktoré nájdete u mňa v domácnosti. Mám asi 14 rastlín, každá má meno, milujem pomenovať svoje rastliny, ja sa s nimi rozprávam, to sú moje deti, hej, nemám ešte ani zvieratá, ani deti, takže to sú moje deti a okrem toho mám v podstate všetko ladené do tých tónov, čo som práve spomenul. Ešte mám veľmi cool vec, ja som kedysi chcel hrávať na gitaru, rodičia mi zakúpili gitaru, keď som bol malý, avšak vôbec to nevyšlo, takže teraz je z toho polička. Keď som bol 15-16 ročný tínedžer, tak som si z toho urobil takú vintage poličku, že som vyrezal vlastne ten predok, zvyšok som použil ako tie shelves a v podstate teraz to mám ako dekoráciu do bytu, takže pardon všetkým hudobníkom, ja ten talent nemám, ale mám to ako dekoráciu doteraz v byte, takže nejaký úžitok to má. Vieš čo? OK, no teraz, čo sa týka tých trendov, tak samozrejme nie všetko sa mi páči. Napríklad, keď sú také lip-sync audios, keď nejakí pekní, atraktívni muži na to spievajú a robia lip-syncy. A ja som to kedysi robieval Guilty of That 2020, tam to malo ostať. A asi niektoré také sú špecifické audia, ktoré možno ma trošku triggernú v tom okamihu, ale ja to potom prescrollujem, lebo na čo im mám dávať ako takú pozornosť. Ale asi nejaké také audia. I love me some tabbies. Milujem tabbies. Ja mám rád Maison Margiela všeobecne a mám jedny tabbies, ktoré nosím akože pravidelne. Je to veľmi divná topánka, kto by chcel mať kopyto na nohe, nalejme si čistého vína, ale baví ma to. Mňa to osobne baví, hlavne keď si to viem dobre nastajlovať a nie na každú príležitosť samozrejme, ale mám preto využitie. Takže mám jedny v šatníku, chcel by som ešte jedny na opätku, avšak mám 2 metre, takže to asi veľmi nevajbuje so mnou, lebo nechcem mať zase ešte viacej centimetrov navyše, ale baví ma to. Ja pravidelne chodím na nechty, už som si to dal ako záväzok minulý rok, lebo ja som bol kedysi kúsač nechtov, je to veľmi nechutný zlozvyk, áno, ale predtým som fajčil, takže radšej budem hrísť nechty, než fajčiť, že áno. Ale teraz už chcem mať aj pekné ruky, takže chodím na gelové nechty. Aktuálne mám takéto, že každý nechet je iný a baví ma to, experimentujem s tým a myslím si, že to je akože taký príjemný doplnok do môjho outfitu. Do toho nosím veľa prsteňov, ja mám rád striebornú, alebo teda, že biele zlato, tým pádom ako moc zlatej na mne nevidíme. Tieto prstene sú konkrétne, je to taký myšmaš, niektoré sú z kamenných obchodov, niektoré sú z
blšákov, niektoré mám zo spoluprác, takže je to taký myšmaš. Ale môj najobľúbenejší je, že nechcem vám ukázať fakera, ale hej, tento s touto perličkou a ešte na tento mám sentimentálny príbeh, lebo som ho dostal od rodičov podľa mňa na nejaké narodeniny v minulosti. Na krku mám tiež šperky, jeden je Vank Collection, to je Míša BH, ktorá má vlastnú českú značku šperkov. My sme s mojou maminou vlastne robili kampaň na jej prvý release niekedy 2 roky dozadu. Takže to je tá jedna reťaz a tá druhá reťaz je podľa mňa z nejakého Blšáku alebo Vintedu, lebo viete, koľko dobrých vecí viete nájsť na Vintede alebo v nejakých sekačoch, naozaj hľadajte, je to akože fakt fun. Čo robím, keď sa nikto nedíva? No, ja si užívam svoj čas o samote, to znamená, že robím veľa aktivít sám a je to taká moja psychohygiena, keď sa pohybujem celý deň medzi ľuďmi alebo chodím na nejaké akcie, eventy, tak mám rád tú psychohygienu v podobe toho, že som sám, robím tie základné domáce práce, asi nič špeciálne, rád malujem, to robím sám, to je moja terapeutická aktivita. Ja neviem, rozprávam sa s rastlinami, možno to je také ponižujúce a trápne, ale naozaj sú nejaké štúdie o tom, že keď ste milí k svojim rastlinám, tak budú rásť. Neviem, či som len ja akože trošku tutu, alebo to funguje, ale moje rastliny žijú, sú krásne, zelené, je ich už cez 13, takže sú veľké a košaté, funguje to asi. No jasné, že vám dám mená, prosím ťa. Mám Gertrudu, mám Fionu, mám Soňu, mám, Andreu mám a mám rôzne akože typy, mám, že Rafael, to je Monstera, mám Paprať, tá je Fiona, mám potom Asparagus, to mám od mojej babky Aničky, takže to je Anička. Rozmýšľam ešte čo, mám aj 2 kaktusy, tých by ste že vraj nemali mať veľa inak, lebo keď máte veľa kaktusov, tak potom že vraj zostanete celý život single. Neviem, čo je na tom pravda, ale v rámci akože tých významov tých rastlín. A čo mám ešte? Zamýšľam sa. Ja mám dosť tých rastlín, ale už si nepamätám. Toto boli asi také najviac zaujímavé mená. Moje rabbit hole na TikToku. Ja si myslím, že sú to také vlny tých TikTokov, lebo niekedy ťa ten algoritmus zobere do nejakých konšpirácií, do nejakých ako vznikol svet, čo sa deje vo svete. Určite som aj tam diveol. Taktiež astrológia, milujem astrológiu. Keď mi nejaká pani bude rozprávať o tom, že čo sa mi stane, počúvam to, zoberiem si popcorn na celých 5 minút si vypočujem, aj keď to asi nie je zdravé a potom uvidím ešte čas, že 22 a ja som, že OK, je to potvrdené, sedí to, je to pravda. Takže určite astrológia, konšpirácie, mám rád aj rôzne gossips, takže že americká scéna, čo sa týka týchto social media stars, tak to tiež častokrát tam registrujem. Aktuálne je tam aj tá politika, ktorej sa nevyhneš podľa mňa, lebo tá je všade. Áno, tu sú asi také 4 rabbit holes, ktoré mi napadli. Čo za modné peklo, ja som miloval Paul Frank značku, také tie opice, neviem, že či si to pamätáte, tak to som miloval. Ja som mal od toho trička, mikiny, všetko to bola moja normálne, že personality trait, že som mal opicu na sebe. Ale okrem toho, čo sme tak vibovali? Ja si pamätám, že my sme zapletali také bužírky, tak to som akože nosil na kľúčenkách, na nohaviciach, na taškách. Nosil som veľa topánok Converse, ale to mi zostalo doteraz. Neviem, že či to je akože negatívne alebo pozitívne, ale tiež som to v detstve aplikoval na sebe. Keď som bol malý, tak ma obliekala mamina. Nie vždy sa mi to páčilo, alebo to bolo podľa môjho štýlu. Takže mám nejaké napríklad, že nemám rád úplne že svetlý denim. Asi pamätám, že raz mi dala nohavice, došiel som v nich do školy a to bola úplná že bieda. Vtedy bola akože šikana, nevedel som sa obrániť vtedy a doteraz mám takú akože PTSD z toho, že nedám si veľké svetlé riflové nohavice na seba. I keď som už pravdepodobne niekedy ich mal, ale snažím sa od nich držať čo najďalej, lebo vždy mi tá myšlienka naskočí do hlavy. Ja som bol teraz s kamoškou na káve, tak mi písal, že meška 15 minút, že sorry. Takže to vás asi nezaujíma až tak, ale mala jednu spoluprácu a donesla mi kvety Lego, lebo na Valentína robí, takže takto mám akože legové kvety v taške, ktoré som akože dostal na Valentína od kamarátky, takže ja. Asi to. Ja som mal prednedávnom narodeniny a 3 roky dozadu som vydal svoju prvú knižku a toto je v podstate homáž alebo taká druhá verzia tej knižky, už taká dospelácka verzia. Takto to vyzerá, ja som si to priniesol sem ukázať. Na obálke je moja ruka, ktorá je v podstate, ten proces bol fun. Ja mám rád počas tvorby materiálne hmotne tvoriť a potom to prepájať s digitálnosťou. Takže tento cover bol znovu. Ja som si nafarbil ruku farbami, otlačal som to na papier, následne som to skenoval do digitálu a potom som to akože dorábal v digitále. Takže celá táto moja knižka v podstate, ktorá obsahuje také moje myšlienky, súpisky z niekoľkých rokov v minulosti. Asi by som povedal, že za mňa osobne sú prežité také 3D kvety, ktoré boli fakt cool minulý rok.
rok. Je to dosť kontroverzné, ale že Addison Rae, on ma vtedy šikanoval, tak si pamätám, že som nahnevaný podal a trafil som mu medzi nohy chudákovi. A začal som chodiť boxovať. Vieš čo, hate komentáre ja zažívam pravidelne, mám skapať, mám sa zabiť, buzerán, to sú také klasiky. Milujem. Najlepšia otázka, to je moje najobľúbenejšie hobby, chodiť na kávu a nič nerobiť. Takže ja som osobne ten typ človeka, ktorému sú v podstate ostatní, ktorí nie sú primárne v mojom okruhu ľudí a neovplyvňujú ma úvodzovky, že jedno. Reálne poznám influencerov, ktorí sú hrozní, poznám influencerov, ktorí sú milí, s ktorými vibujem. Som objavil, že nový rok začína že vraj až v marci. Prodlouženou a necenzurovanou verzi videa najdeš v rámci předplatného Refresher Plus na našem webu. Link najdeš na obrazovce nebo v popisku videa.